priamo samotní reformátori. Dubčekovo vedenie však na takéto požiadavky nepristúpilo. Po trojdňovom rokovaní nebolo ani víťazov, ani porazených. Rokovania sa preniesli do Bratislavy už za účasti predstaviteľov krajín sovietskeho bloku, ktorí mali záujem zastaviť reformný proces v Československu. Počas zasadania bol Brežnevovi doručený tzv. Pozývací list, ktorý oprávňoval Sovietov a krajiny Varšavskej zmluvy k intervencii. Predanie listu Brežnevovi sprostredkoval Vasil Biľak. V liste sa uvádza: V tejto ťažkej situácii sa obraciame k vám, sovietskí komunisti, s prosbou o poskytnutie skutočnej pomoci a podpory všetkými prostriedkami. Len s vašou pomocou je možné dostať Československo z hroziaceho nebezpečenstva kontrarevolúcie. Pod textom boli mená Indra, Kolder, Kapek, Švestka a Biľak. Mali sme pocit, že svet je pred nami, budúcnosť je naša a že ten krásny svet, konečne spravodlivý, sa nám podarí vybudovať. No znie to dnes naozaj strašne pateticky a sentimentálne, ale vtedy sme to tak cítili. 20. augusta 1968 pred polnocou vstúpili na územie Československa vojská Varšavskej zmluvy. Podľa vopred pripraveného scenára mala skupina okolo Indru a Biľaka vyvolať na nočnom zasadaní predsedníctva UVKSČ rozkol, vysloviť Dubčekovmu vedeniu nedôveru a prevziať moc v krajine. Zároveň mali presadiť uznesenie so žiadosťou o internacionálnu pomoc na záchranu socializmu v Československu a vytvoriť mocenský aparát, ktorý by obnovil systém totalitného štátu. Spiklencom sa však nepodarilo svoj plán uskutočniť. Skôr než sovietskí vojaci zatkli Dubčeka a jeho najbližších spolupracovníkov, podarilo sa jeho vedeniu prijať prehlásenie k občanom odsudzujúce intervenciu. Mňa môj brat zobudil a ja som iba počul, keď povedal, vojna začala. No, tak ja som, bolo asi 12 hodín, alebo čas krátko po 12. A ja som sa postavil a som si myslel, a som sa opýtal, Nemci prišli? A on, že nie ty, chumaj, Rusi. My sme bývali pri ústrednom výbore strany a dole na Štefaníkovej vidím tanky a rachot a lietadlá a naraz došiel môj otec a povedal, že obsadili nás Rusi, už a čo iné komunista mal robiť, utekal na ústredný výbor strany, na Hlbokú. A ja som pozerala z okna a po ulici a dole kopcom starí komunisti ako také myšky utekali všetci na ústredný výbor. Jeden aj papuče mal. O 12:30 mi zabúchali na dvere, že mám ísť na predsedníctvo VKSS. Bolo tam auto moje, šli sme tam a už sme šli popri tankoch. Už Rusi boli v Bratislave. To bolo pre mňa prekvapenie. Prišli sme tam na predsedníctvo VKSS a Ruškovič nám povedal. Na základe pozvania predsedníctva ústredného výboru KSČ vlády Československej socialistickej republiky a parlamentu prišli Rusi na pozvanie. Tam zostali zarazení. Jak to? A teraz sme nevedeli, čo robiť v predsedníctve. Dovali by dole tou cestou tanky do Bratislavy, takže to bol pohľad skutočne taký tristný. A vtedy k nám prišiel Husák a hovoril o situácii na ústrednom výbore, že tam je hystéria, tam niektorí ľudia plačú a zalamujú rukami namiesto toho, aby začali konať. A vtedy sa tam vizionársky zadíval na tie tanky, ako to tam zhora prichádzalo, povedal nám, ja tento národ zachránim, aj keby mi mal každý napľúvať do očú. Túto vetu povedal, ktorá až zamrazila človeka, pretože si hovoril taká tá veta Mesiáša, ktorý sa rozhodol priviesť pohanov na správnu vieru bez ohľadu na to, či oni chcú alebo nechcú.
Biľakovo konzervatívne krídlo na Slovensku, vedené Hruškovičom, chcelo na zasadaní predsedníctva UKSS presadiť obdobný scenár ako pučisti v Prahe. Išlo o súčasť plánov, ako paralyzovať Slovensko v odpore proti okupácii. Ale ani im sa nepodarilo zmanipulovať zasadanie a prevziať moc. Predsedníctvo vydalo vyhlásenie k občanom, v ktorom sa uvádzalo, že na Slovensku bola situácia konsolidovaná, že nebol dôvod, aby k nám museli prísť vojská, ako by za to mohla Praha. Nebolo v ňom ani slovo protestu alebo odsúdenia intervencie. Výzva na zachovanie pokoja a rozvahy znamenala v podstate zmierenie sa s okupáciou. Demonstrovali a spievali sme pesničky a zrazu sme videli, z rohu prišiel ruský tank a začali na nás strieľať zo samopalmi, alebo čo to mali. Začala streľba. A ja som nemala inej roboty, však jak debil, že som padla na brucho a hlavu som strčila do pivničného okienka, do lučnice. No a tak, jak som bola na 4, to okienko bolo malé, tak zadok mi trčal. A ten môj frajer sa vletel do brany a hovorí, že ty krava zález, to najlepšie na tebe ti odstrelia. Prichádzali študenti s obrovským nápisom, že choďte domov a idite domov a išli s vlajkami československými a s kyticami a tak a chceli ich odohnať ako tie tanky. Až začali protestovať tak, že vytrhávali dlaždice a hádzali do tých tankov. No a jednému vojačikovi trafili hlavu, ten začal krvácať, no a tak sa to začalo. Tu po jednej dávke zo samopalu z nákladného auta, ktoré bolo trafené kameňom, vyšľahla taká dávka a tu stáli na chodníku práve Danka Košanová aj s ostatnými. Ju to trafilo prvú a potom tam ďalej, tu ešte vidno niektoré odtory, tu ešte jeden projektil trčí. Tam potom ďalej boli ďalšie obete, tam bol kapitán Novák, 49-ročný, z Dunaj plavby. Do tej univerzity začali strieľať, po Štúrovej začali páliť. To bolo rinčanie, dým, to bolo niečo tak strašné, že my sme okamžite boli všetci na zemi a ja už teda s tým takým malinkatým brúškom. Keď som videl, že tam z akohosi auta zase nejaký samopal trčí, tak som rýchle sa zohol, behol som po lešení, tady to cez to okno sa dalo ísť a vtedy padla dávka, ale to som už bol tu na schodoch. Takže tuto vzadu, dolu, pod touto parapetnou doskou, do okraja sokla schodišťa je tá veľká protipancierová strela. A potom sme sa dozvedeli, že to krásne dievčatko bolo zastrelené pred tou univerzitou Komenského. A vtedy sme vlastne uvedomili si, že my sa nemôžeme iba takto na ulici postaviť a demonstrovať proti tankami. Ja som zažila strieľanie, bolo to na námestí SMP, to námestie bolo plné ľudí a zrazu proste tí ľudia sa rozprchli. Každý utekal najbližšou cestou, niekde sa skryť, niekde pred bránu. Vtedy som si vlastne uvedomila, že vlastne som hádam aj schopná niekoho odstrčiť, aby som sa ja mohla ukryť. A bolo to strašné pre mňa poznanie, lebo teda mala som o sebe fakt vyššiu mienku a strašne ma to vylakalo. Tí vojaci naozaj boli chudáci. Oni boli v tom tanku už aj 2-3 dní a nemali čo jesť. Však sa na nich vykašľali tí ich velitelia.